Hej všetci, vítajte v 7. lekcii. V tejto lekcii sa budeme rozprávať o objavovaní vášho daru. Chcem to otvoriť pasážou z parafrázy správy a toto je Galatianom 4.5, ospravedlňujte ma 6.4 až 5. Starostlivo preskúmajte, kto ste a akú prácu ste dostali a potom sa do toho ponorte. Nebuď zo seba ohromený. Neporovnávaj sa s ostatnými. Každý z vás musí prevziať zodpovednosť za to, že vo svojom živote robíte to najlepšie, čo môžete. Wow. V skutočnosti je toho veľa, ktoré môžeme hovoriť o praktických veciach týchto dvoch veršov z písma. Chcem o tom hovoriť v tejto konkrétnej lekcii. Starostlivo preskúmajte prácu, ktorú ste dostali. Nie je môjim úmyslom hovoriť s vami o rozvíjaní prirodzených schopností. Ak cvičíme dostatočne tvrdo, ktokoľvek dokáže ovládať čokoľvek okrem mňa a spevu. To je jediná vec, ktorou naozaj bojujem. V skutočnosti si pamätám hudobné nástroje. Chodil som na klavír do veľmi známej učiteľky klavíra z našej komunity a ona pracovala na plný úväzok. Bola vynikajúca, pracovala so mnou 4 roky a bol som jediným študentom, ktorý kedy išla k rodičom a povedala, mohli by ste prosím nechať svojho syna skončiť, takže sa týka hudobných schopností ako aj spevu. Len mi to tak celkom nejde, ale väčšina ľudí, ak niečo cvičíte hodiny, dokážete to zvládnuť. Nie o tom chcem hovoriť. Chcem hovoriť o objavení Bohom daných nadprirodzených darov do vašich životov a o ich rozvíjaní. Dobre? Preto je veľmi dôležité, aby sme pochopili, že potrebujeme účasť Boha. Dobre? Náš osobný vzťah s Ježišom Kristom je taký. Je osobný. A nemôžem vás učiť, ako objaviť a identifikovať tvoj osobný dar. A nemyslím si, že by to niekto naozaj mohol urobiť. Trvá to, nikdy by som neprišiel na to, že mám schopnosť písať, keby so mnou Boh to ráno nehovoril v modlitbe. Pretože môj učiteľ mi povedal, že nemôžem písať. Povedal mi, že neviem písať. Dokonca som nechal spoločka krizovať môj príspevok, ktorý som napísal na vysokej škole. Bol som jediný, pretože profesor nechal študentov, aby sa navzájom kritizovali. Všetci boli pozitívni, iba ja kritizovaný. Dobre, nikdy by som teda nikdy nezistil, že mám dar písať, keby mi Boh v to ráno v modlitbe nehovoril. Na druhej strane, keď sa pozriete na Dávida, Dávid, vieš, on sleduje ovečky a žije svoj život a prichádza medveď ako mladý zabije medveďa a potom v inú noc tu prichádza lev a zabije leva. A k čomu to viedlo? Ide na boisko a všetci vojaci sa skrývajú. A on povedal, Boh, ktorý mi dal leva a medveďa, mi dal toho Filištína a zabíja Filištíncov. Čo Dávid zistil? Že Boh mu dal dar byť mocným bojovníkom. Dobre? Tak môžete zakopnúť, ale mohli by ste počuť, ako s vami Boh hovorí, ako písal so mnou. Ale v každom prípade to vyžaduje hľadanie Boha, aby sme objavili a rozvíjali naše dary. Takže na začiatok je nevyhnutné hľadať a veriť účasť Boha na objavovaní našej charizmy. Biblia hovorí v Židom 1.6, odmenujte tých, ktorí usilovne hľadajú vo viere. Neodmenuje tých, ktorí ho mimochodom hľadajú a pochybujú. Ježiš povedal, stále si žiadaj a dostaneš. Načúvaj slovu, stále sa pýtaj a dostaneš, čo si žiadaš. Stále hľadaj a nájdeš. Teraz je Boh taký, ako keby skúpi a zadržiavajúci veci a hovorí, že keď sa budeš modliť dostatočne dlho, potom ti to dá. Nie, on taký nie je. Nikdy takto neuvažuj. Chce, aby tá túžba bola vás taká silná, že si vážite to, čo vám dáva. Dám vám príklad. Keď som bol na strednej škole, miloval som a myslím milovanú astronómiu. Tak veľmi som chcel mať ďalekohľad, aby som mohol pozerať na nočnú oblohu. A pamätám si, viete, nemal som veľa peňazí. Bol som asistentom tenisového profesionála v plaveckom a raketovom klube a robil som svoju prácu. Ale nezarábal som také peniaze, aké by som si mohol dovoliť na kúpu ďalekohľadu. Ale stále som si z knižnice bral astronomické knihy, kontrolujem 4 alebo 5 naraz a prečítam tie knihy z astronomie a priniesem ich späť do knižnice. Skutočne sme mali semester astronomie, ktorý bol voliteľný. A medzi časopismi a kurzom je moja túžba mať ďalekohľad. Prinútila ma
kreatívne myslieť a pamätám si, že som si myslel, vieš, tu som tenisový profesionál v klube plávania a racket. Prečo nedám po škole jesenné súkromné hodiny? A v tých časoch ste dostali veľa peňazí za súkromné hodiny. A išiel som k rade a rada povedala, sme s tým v pohode. Rozposlal som teda letak všetkým ľuďom v okolí a povedal som, že budem dávať súkromné hodiny tenisu. A viete, zarobil som dosť peňazí na kúpu veľmi výkonného ďalekohľadu. Pozrel som sa na to a myslím, čo keby niekto pravý šiel von a kúpil by ten ďalekohľad, pravdepodobne by som to bral za samozrejmosť. Asi by som cenžil, asi by ma to rýchlo omrzlo, keď som mal v tom ďalekohľade svoje ťažko zarobené peniaze, veľmi som si to vážil. Taký je Boh. Hovorí, pýtajte sa, pretože chce, aby vás rastla túžba, aby ste to nebrali ako samozrejmosť. Porozprávame sa teda o umiestnení našich darov prostredníctvom hľadania Boha. V prvom rade existujú veci, ktoré môžeme robiť prirodzene, ktoré nám pomôžu identifikovať svoju charizmu. V prvom rade si položte správne otázky. Správne otázky by sme si mali klásť nielen pre seba, ale aj pre ostatných. A my nehľadáme odpovede, človeče. Túžime počuť medzi hlasmi hlas Boha. Porozprávame sa teda so správnymi ľuďmi. Teraz existujú dva typy skupín, ktorým sa chcete pri kladení otázok vyhnúť. Prvá skupina sú tí, ktorí vám povedia, čo chcete počuť. Dobre? Nepýtajte sa takýchto ľudí, lebo vám povedia, čo chcete počuť, nie to, čo potrebujete počuť. Druhou skupinou sú pesimistickí ľudia. Ach, nemyslíte, že by ste niekedy mohli napísať knihu. To je smiešné. Nehovor s takýmito ľuďmi. Chcete sa porozprávať s otcom alebo matkou vo viere, s niekým, kto cestoval po tejto ceste pred vami. Niekto, kto je muž alebo žena viery, nie osoba, ktorá vzbudzuje pochybnosti. Mal som toľko ľudí, ktorí sa ma pokúšali odradiť od písania. Je mnoho múdrych, ale chýba im večný pohľad. Dobre, teraz mi dovolte povedať, že títo sú ako nespasení ľudia. Môžem vám povedať, kladiem im otázky. Teraz ich rady berem len do určitej miery, pretože si uvedomujem, že nie sú znovu zrodení. Nemajú večný pohľad, ale uvedomím si, že majú veľký prehľad v tejto konkrétnej oblasti. A tiež im položím otázky. Dobre? Príkladom môže byť, hej, máte pocit, že by ste mali byť architektom. Porozprávajte sa s architektom. Či už zachránený, alebo nie. Ale ak nie je zachránený a obratený, berte to na určitú úroveň. Rodičia, manželia, pastori, všetci by mali byť dobrými ľuďmi. Mali by sme položiť tieto otázky, aby nám mohli pomôcť objať našu charizmu. Teraz existujú výnimky. Keď sa pozriem na svojho otca, môjho otca, vďaka Bohu, že je práve v nebi. Ale môj otec v tom čase nebol zachránený. Bol strážcom. A pamätám, že môj otec mi povedal, John, potrebuješ dobrú kariéru. Mala by to byť bezpečná kariéra. Dobre sa ti to vyplatí. Preto by si mal byť inžinierom. Tak som išiel na inžinierstvo a nenávidel som to 4 roky. Absolútne som to nenávidel. Pamätám si svojho šéfa. Môj prvý šéf ma vtiaľ do svojej kancelárie a povedal, bevere, pracoval som vo firme ako inžinier. Povedal, nie, si žiadny inžinier. Pozri sa na inžinierov. Milujú vedu, milujú navrhovanie stavbu veci. Ty si v tom hrozný. Ty si pre ľudí. A tu som dovolil, aby slova môjho otca formovali tie 4 roky. Preto som bol pri našich synoch taký opatrný, aby som nepovedal nič, čo by ich odviedlo od toho, k čomu ich Boh povolal. Pamätám si, ako Alek hovoril mojej manželke, mami, čo mám robiť? A ona povedala, Bože, toto je taký zásadný moment. Čomu mám povedať? A Boh povedal, len mu povedz, Alek, to, čo ty si povolal, je také nádherné, že si myslím, že sme to ešte ani nevideli. A to bola aj odpoveď na tohto mladého tínedžera, ktorý sa jej pýtal. Predstavujeme Messenger X, úplne nová platforma zdrojov a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitálna knižnica zdrojov učeníctva od Johna a Lisy Beverovi. Vrátanie vyučovania, audiokníh, elektronických kníh, krátkych filmov Biblie a mnoho ďalšieho. Túto novú platformu možno použiť na všetkých vašich zariadeniach a je úplne zadarmo vo viac ako 111 jazykoch. Učeníctvo pre každého. Všade. Stiahnite si aplikáciu alebo navštívte messengerx.com. Niektoré z dobrých otázok, ktoré by sme si mali položiť, sú ľudia, ku ktorým chodíme. V čom sme
prirodzene dobrý. Myslím, že mnohokrát nám to pomôže nájsť našu charizmu. To je dobré štartovacie miesto. Dovolte mi to povedať. Dobre, možno ste naozaj dobrí v číslach, alebo ste naozaj dobrí vo fyzickom tele. Možno ste povolení do zdravotnej starostlivosti. Ak ste naozaj dobrí v číslach, ste povolení pre vedu alebo inžinierstvo. To však nemôže byť konečný faktor. Bol som dobrý tenista. Hral som univerzitný tenis v Purdue. Hral som juniorský Davis Cup. Hral som okruh United States tenisovej asociácie. Vyhral som úroveň štátnej strednej školy. Bol som veľmi dobrý tenista, ale vedel som, že keď som úslovne hľadal Boha, nemohol som byť povolaný na okruh USTA. Na druhej strane mám priateľa, volá sa Aaron Bradley. On a ja sme priateľi viac ako 15 rokov. Boli sme ako bratia a hrali sme na PGA Tour. A pamätám si, že to bol druhý rok na PGA. Verím, že sa písal rok 2004 a on sa skutočne trápil. A pamätám si, že zostal v mojom dome na turnaji tu v oblasti Colorada. Nevyšiel mu zápas. Chystal som sa ísť na konferenciu do Las Vegas. Podal som, hej, prečo nie som na konferenciu? Išiel som na konferenciu. Moc a Božia prítomnosť ho tak silne zasiahli. Po konferencii on povedal, Aaron, hovoril s tebou Boh? On povedal, áno, hovoril. Boh mi štyrikrát povedal, nepohol som ťa kázať, pohol som ťa hrať golf na plný úväzok. A čo Aaron urobil, bolo, že snažil prísť na to, kde by robil zásnuby, pretože chcel robiť to, čo ja. Polovicu času chcel zasnúbenie a polovicu času golf. Chcel však klásť väčší dôraz. V tú noc činil pokania. Viete, do 2 rokov sa stal číslom 16 na celom svete. A vtedy vyhral 4 podujatia PGA a na turnaje už 15 rokov a oslovil tak veľa ľudí v tejto aréne PGA Tour. Pozerám na svojho priateľa. Mám priateľa pastora, ktorý vedie zbor a vo svojom zbore mal chlapíka, ktorý mal úžasný dar starať sa o auta. Bol v tom dobrý. A mal malú firmu, pár garáží a pôsobil v nej. Ale dostal ponuku vyučovať Bibliu na plný úväzok ako pastor pre vyučovanie vo veľkom zbore v meste. Vzal svojho pastora na obed, povedal, vezmem túto prácu. Môj priateľ pastor povedal, človeče, toto jednoducho v mojom srdci nevidím. Naozaj ťa vidím pracovať s autami, máš úžasný dar. Povedal, nie, nie, nie. Nahneval sa, išiel do zboru na druhej strane mesta. Financie mu začali vysychať, manželstvo utrpelo, Boh s ním hovoril o rok neskôr. Stále ešte nedostal pozíciu na plný úzok výučby Biblie v tom zbore. A Boh mu povedal, nepol som ťa, aby si tam bol pastorom v štábe, ktorý učí Bibliu. Pol som ťa, aby sopral auta a vyučal Bibliu vo svojom miestnom zbore. Vrátil sa k môjmu priateľovi. Činil pokanie. A viete, čo sa stalo niekoľko rokov neskôr? Bo dal tomuto mužovi sen. Videl počítač zapojený do auta a videl, ako pomocou počítača dokáže diagnostovať problém v aute. Mal priateľa, ktorý rozumel počítačom. Povedal, dokážeme to robiť? Priateľ povedal, áno, dokážeme to robiť. Povedal, áno, môžeme to robiť? Áno, vynašiel prístroj. To bolo pred rokmi, keď dokázal diagnostikovať problém v autách bez toho, aby ho mechanici museli roztrhať. V tých časoch to bolo revolučné. Viete o tom, že jeho vynález bol zavedený v garážach po celej tejto časti regiónu USA. O niekoľko rokov prišiel za svojím pastorom a len sa zasmial a povedal, pán pastor, viem, že Boh ma povolal opravať autá. A tak stále učil Bibliu. Nechápte ma zle, rovnako ako ja stále hrávam tenis. Ale nebol som taký, že to nebola moja charizma. Chápeš, čo hovorím? Dúfam, že áno. Porozprávame sa o tom, čo vám dodáva energiu? To je ďalší dôkaz toho, kde je vaša charizma. Viete, so mnou, keď píšem, strácam pojem o čase. Keď hovorím na bohoslužbe, stratím, myslím, tieto stretnutia sú pre mňa také ťažké. Niekedy sa to snažím vydržať do 15 minút. Vždy cez to prejdem. Prečo? Pretože milujem hlásať evanjelium. Som z toho nabitý energiou. Pamätám si, ako ma môj asistent požiadal, aby som urobil energetický test. Negatívny je aj to, čo vás vyčerpá. Negatívny úplne vás vyčerpá, ale nedostanete energiu. Jeden znamená, že sa trochu nabijete energiou. Dva znamená, že sa úplne nabijete energiou z toho, čo pre mňa robíte. Tí dvaja, ktorí ma úplne nabijú energiou, sú kázanie a písanie. Uvedom si, že toto je moja charizma. K tomu som povolený. Je to ešte jedna dobrá otázka. K čomu ťa to ťaha.
môžu vám to odhaliť, ako máte charizmu. Sledoval som niektorých ľudí, ako spievajú, ale sú to vedúci uctievania. Snažím sa spievať a ľudia do mňa hádžu veci. Je to pre mňa práca. Uvedom si, že to nie je moja charizma. Dobre? Pozerám na môjho otca. Ó, môj Bože, bol inžinierom 40 rokov, mal šancu ísť do vedenia, odmietol, pretože chcel zostať pri technike. Pamätám si na sobotné rána, kde si ma sadol, ukázal mi, ako funguje párny kotol a hodinu strávil tým, že to celé vypracoval a podal mi, ako to funguje. Som unúdený k slzám, chcem si zahrať tenis a môj otec, nechcem zneučiť svojho otca, tak len sedím a pozerám sa, ako nakreslil tento kotol a hovorí mi, ako to funguje. Potom sa na mňa pár sobot pozerá, ako hej, synu, poviem ti, ako funguje párny stroj. A ja som, že ach, Bože, miloval to, bol to jeho dar, dobre. Čo vás láka? Čo sledujete na YouTube? Z čoho čerpáte? Pokiaľ ide o inštruktážne videá, čo ťa rozčuluje, nachneť, to začneš robiť. Je pravdepodobné, že ste užili svoju charizmu. Ja viem, že keď som v službe, robím to rád. Rád som slúžil svojmu pastorovi a povzbudzalo ma to. Pracujem 70 hodín za týždeň a nič som si o tom nemyslel, pretože som bol plný energie v službe. A tak je to veľmi, veľmi dobre skúmať. Za štvrté, ku komu ťa to ťahá? Akí ľudia vás zaujímajú? Poznáš ma. Mám rád byť so služobníkmi. Rád sa rozprávam s pastormi. Rád sa rozprávam s inými autormi. Prečo? Je to môj kmeň. Viete, keď sa pozriete na 12 kmeňov Izraela, nie? Všetci sú Božím ľudom, ale sú to rôzne kmene. Môj kmeň sú ľudia, ktorí komunikujú Božie slovo. Môžem hovoriť hodiny. Niekedy sa ocitnem a jedna hodina ráno. A stále hovorím s pastorom na konferenciu, čo sa stalo v službe, čo Boh robí prostredníctvom ich života a služby. Som z toho nabitý energiou. Kto sú teda ľudia, ku ktorým vás to ťahá? Myslím, že ak ste povolaní, povedzme, že ste chirurg, pravdepodobne nájdete veľkú stimuláciu v rozhovore s inými chirurgmi. Budete radi, ak sa dozviete o tom, čo zažili, čo sa naučili, čo urobili. Toto všetko sú ukazovatele charizmy, ktoré v vašom živote viete. Je toľko vecí, ktoré by som mohol povedať. A poviem vám to. Ak z toho niečo naozaj máte, v knihe X sa tomu naozaj venujem oveľa hlbšie. Chcem veľmi odporúčiť, aby ste si zaobstarali túto knihu a prečítali si ju ako doplnok k tomuto kurzu. V poriadku? Keď ste objavili svoj dar, teraz je čas ho rozvinúť. Pamätajte si, že rozvíjanie vášho daru spôsobuje, že povstanete. V poriadku? Objavenie svojho daru vám vytvorí cestu a priniesie vás ku skvelým ľuďom. Keď však pozorne počúvate, keď rozvíjate svoj dar, spôsobí to, že sa pozdvihnete. Preto je to, o čom si poviem na sledujúcej lekcii, také dôležité. Uvidíme sa tam. Predstavujeme Messenger X, úplne nová platforma zdrojov a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitálna knižnica zdrojov učeníctva od Johna a Lisy Beverovi. Vrátane vyučovania, audiokníh, elektronických kníh, krátkych filmov Biblii a mnoho ďalšieho. Túto novú platformu možno použiť na všetkých vašich zariadeniach a je úplne zadarmo vo viac ako 111 jazykoch. Učeníctvo pre každého, všade. Stiahnite si aplikáciu alebo navštívte messengerx.com.